stojí kríž v opustenej samote. Len anjeli tížko tam zronení, do nemej bolesti pohrúžený. Keby som bol býval tam prítomný, horké slzy boli by mi tiekli, každú kvapku krvi môjho Krista poľúbal bych zo svätého kríža. Vážení priatelia, sme na miestach, kde pred 52 rokmi sme sa ešte schádzali ako krajania, ako rodáci tejto lokality, tejto oblasti. V pozadí, kde stojíme, stala niekedy rodná obec naša Dvorce. V 52. roku bola násilne vysťahovaná. Až do roku 1991 sme sa nemohli v týchto končinách stretávať. V 91. roku sme sa prvýkrát stretli v týchto miestach, aby ako bývalí rodáci a osídlenci tohto kraja sme sa spolu zišli a pospomínali, ako vyzerala táto obec. Maj je symbolika pre tento kraj, pretože 26. mája roku 1952 poslední obyvatelia tejto dediny Dvorce odchádzali z týchto miest. Dnes sme symbolicky si pripomínali toto výročie a som veľmi rád, že môžem s niektorými z našich rodákov sa spolu stretnúť a pozhovárať sa s nimi o týchto udalostiach, ktoré vtedy sa odohrali.